Zdravím všetkých. Tak, umelá inteligencia je už tu. A nemyslím tým nejakú vzdialenú budúcnosť, je priamo v našich školách, v našich triedách. A samozrejme, okamžite to rozpútalo obrovskú debatu, ktorú jednoducho nemôžeme ignorovať. Je to skvelý pomocník, ktorý posunie vzdelávanie dopredu, alebo je to hrozba pre samotnú podstatu učenia? Poďme sa na to spolu pozrieť. A presne toto je tá, povedzme, miliónová otázka. Ako nájsť tú správnu rovnováhu? Ako zabezpečiť, aby technológia bola dobrým sluhom, ale nie zlým pánom? Práve na túto dilemu sa dnes pokúsime nájsť odpoveď. Musíme si uvedomiť jednu zásadnú vec. Toto už dávno nie je len teoretická debata. Študenti už dnes používajú AI na písanie esejí. Učitelia ju používajú na prípravu materiálov. Je to skrátka realita. Preto je diskusia o tom, aké miesto má mať v školstve, úplne nevyhnutná a naozaj akútna. No a jadro celej tejto debaty vlastne formujú dva dosť protichodné pohľady. Na jednej strane ringu máme Frederika Hessa a na tej druhej stojí John McWhorter. Práve ich argumenty nám pomôžu zmapovať toto celé pomerne zložité pole. A tým sa dostávame priamo ku konfliktu dvoch vízií. Jedna vidí v umelej inteligencii obrovský potenciál pre kreativitu, pre personalizované učenie, no a tá druhá, tá zasa dvíha varovný prst a hovorí o vážnych rizikách pre samotné základy vzdelávania. Takže tuto máme čierne na bielom. Naľavo optimista John McWhorter. Ten verí, že AI môže byť pre študentov tvorivým partnerom, ktorý im pomôže generovať nápady alebo objavovať nové formy umenia. Napravo zasa skeptik Friedrich Hess. A ten varuje. Pozor, ak sa študenti budú spoliehať na AI pri písaní, nikdy sa poriadne nenaučia, ako sa stavia argument alebo čo je to dobrý štýl. Ten McWhorterov pohľad je celkom fascinujúci. On v podstate hovorí, hej, prestaňme sa báť a pozrime sa na to tak, že AI len reflektuje online svet, v ktorom mladí ľudia aj tak žijú. Jazyk sa tam neustále vyvíja, vznikajú nové formy humoru, napríklad cez mémy, no a AI podľa neho dokáže tieto trendy zachytiť a stať sa tak vlastne kreatívnym partnerom pre túto generáciu. Hess nás ale vracia späť na zem s otázkou, ktorá núti k zamysleniu. Naozaj potrebujeme ďalšiu apku na to, aby sa deti naučili násobilku alebo základy gramatiky? Alebo sme len zabudli a podceňujeme ich prírodzenú schopnosť učiť sa a myslieť samostatne? Možno im naozaj stačí dobrá kniha a kvalitný učiteľ. A teraz sa dostávame k bodu, ktorý sa zdá byť tým absolútne kľúčovým celej tejto analýze. A to je fakt, že existuje nejaký základ, ktorý je jednoducho nenahraditeľný. A nedá sa obísť ani tou najlepšou technológiou na svete. A toto je asi tá najlepšia metafora, akú môžeme použiť. Predstavme si AI ako zosilňovač. Čo urobí zosilňovač? No, zosilní to, čo do neho pustíte. Ak má študent silné vedomosti, AI ich môže posunúť na úplne novú úroveň. Ale ak sú tie vedomosti slabé, alebo žiadne, tak AI nemá čo zosilniť. Vytvorí len hlasnejší chaos. A presne v tom je to obrovské nebezpečenstvo. Ak študent nevie sám formulovať myšlienku alebo si overiť fakty, AI mu síce vygeneruje krásne súvislý text, no v skutočnosti len zamaskuje jeho nevedomosť. Vytvorí ilúziu kompetencie. A ten skutočný problém sa nerieši, len sa skrýva pod peknou vrstvou technologicky vygenerovaného obsahu. A tento citát od Hessa to vystihuje úplne geniálne. Je to vlastne paradox však. Tí študenti, ktorým by mala technológia zdanlivo najviac pomôcť, sú v skutočnosti najviac ohrození. Preskočenie základov ich nerobí pokročilejšími, ale naopak, oveľa zraniteľnejšími. Dobre, takže problém sme identifikovali a jeho jadro. Poďme sa teraz pozrieť na nejaké riešenia. Ako teda zodpovedne integrovať umelú inteligenciu do vzdelávania, aby to celé dávalo zmysel? Ukazuje sa, že existuje celkom jasný rámec. Poďme si prejsť tieto 4 praktické princípy. Po prvé základy. Tie sú jednoducho sveté a musia mať absolútnu prednosť. Po druhé, AI je asistent, nie hlavný učiteľ. Po tretie, dôležité sú reálne vedomosti a zručnosti, nie je to, koľko máme tabletov v triede. No a po štvrté, latku kvality nesmieme znižovať. Toto je vlastne taký praktický návod pre každého učiteľa, ale aj rodiča. No dobre. Táto globálna debata je síce zaujímavá, ale samozrejme má aj veľmi konkrétny význam pre nás. Takže ako sa k tomuto celému trendu stavia náš slovenský vzdelávací systém?
A našťastie tá kľúčová myšlienka slovenského prístupu je v súlade s tým, o čom sme tu doteraz hovorili. V Národnom pláne obnovy a odolnosti sa totiž explicitne píše, že digitalizácia nie je cieľom, ale prostriedkom. Inými slovami, technológia má slúžiť kvalitnému vzdelávaniu a nie ho nahrádzať. A to je dobrá správa. Slovenská stratégia sa teda sústredí na 3 názoj kľúčové body. Po prvé, prioritou musia byť výsledky, teda to, čo žiaci reálne vedia, nielen slepé nakupovanie najnovších technológií. Po druhé, úplne kľúčová je podpora učiteľov, ktorí potrebujú čas a školenia, aby sa s novými nástrojmi naučili zmysluplne pracovať. A po tretie, celá stratégia stojí na triezvom poznaní, že AI nie je žiadny čarovný prútik, ktorý za nás vyrieši problémy, ktoré sa v školstve hromadili 10 ročia. A tu sa ten kruh vlastne uzatvára. Po všetkých týchto diskusiách o algoritmoch a technológiách sa vraciame k tej najdôležitejšej otázke. Nestojí skutečná, zmysloplná reforma vzdelávania predsa len viac na ľuďoch, ako na samotnej technológii, na motivovanom učiteľovi a na zvedavom žiakovi?